Streľba v kostole Africkej metodistickej episkopálnej cirkvi v americkom Charlestone v Južnej Karolíne si vyžiadala najmenej 9 obetí. Útočníka hľadá polícia aj tajné služby. Podľa vyšetrovateľov išlo pravdepodobne o rasovo motivovaný zločin. Do kostola Africkej metodistickej episkopálnej cirkvi v Charlestone vtrhol včera okolo 9. večer miestneho času neznámy muž, ktorý začal strieľať. Americké médiá informovali, že polícia pátra po 21-ročnom podozrivom mužovi bielej pleti. V čase útoku bolo v kostole údajne niekoľko desiatok ľudí, ktorí v stredu večer prišli na pravidelné čítanie z Biblie. Verím, že to bol zločin z nenávisti, ale aj preto je tu tajná služba, aby nám pomohla s vyšetrovaním. Ide o jedného nenávidiaceho človeka a my ostatní musíme spojiť svoje sily a urobiť všetko preto, aby sme ho chytili.